Zuzinka, ty čo máš? Darček vo vlasoch? A v ňom má šampón. Niekomu kvitne pod stromom niekomu na hlave. A keď je dobrý darček, nosím si ho všade so sebou. Prečo presne nie? Tak, je to môj obľúbený z minulého roku. Recyklujete darčeky? Darčeky nie, skôr ale papierovalový áno. Posúvame. Toto spred tých 6 rokov by sa možno už hodilo dnes niekomu inému. Ale nie, iba keď je to také univerzálne. Milujem moju svokru, ale tá recykluje papier obalový. Mm-hmm. Aj moja každý mama rok to je pekne v tom istom papieri, úhľadne zabalené, ale vždy je tam niečo iné. Ale je to špecifické, že to sú tí ľudia, ktorí sú naučení šetriť. Áno. To znamená, ešte aj ten papier mal pre nich kedysi veľkú cenu. Moja mamička, keď som ju sťahovala, tak som otvorila krabicu a tam boli sáčky s nápisom KČS. To už boli také, čo sa ti pri tom pohybe rozpadli na prášok. Ale moja mama ich schraňovala. Aj vám sa stáva, že máte niekedy málo invencie pri kupovaní darčekov nepravidelne. Nemám, ja viem, Michal je v tom dosť dobrý, inak musím povedať, lebo Mišo často prekvapí aj nás len tak hocikedy nejakým darčekom a musím povedať, že je to veľmi milé, ale tie vianočné sú predsa len úplne iné. Ja mám stále problém s tým, že aby som to trafil, aby to aj potešil. Nemôžeš kupovať v decembri, miláčik, ale pol roka ako ja, to priebežne. Tak robievaš? Áno. A potom otvorím hore tú skriňu, kde to ukladám a som mimoriadne prekvapená, koľko tých darčekov som nakúpila. Dobre, pre každého. Keď to nájdu deti, tak čo potom povieš? Tak našťastie už u nás také dobre, nie je. Dobre, u vás nie, ale u Zuzky. Vieš čo, našťastie my máme ešte asi posledný rok tú úžasnú výhodu, že my sa môžeme o tých darčekoch rozprávať pred ním. Tak to je také milé, že malému čo? Ešte nevie. A chcel by si, on povie hej, a on vlastne o 5 minút už nevie. Takže v tom my už mu od mája sľubujeme rôzne veci, ktoré samozrejme neprídu. Ja to robím zase tak, že vlastne ani nekupujem darčeky, lebo viem, že Zdenka má plné skrine, takže ja tam prídem niekedy začiatkom decembra, potváram skrine, niečo, čo vypadne, tak beriem domov. Áno, ja som už raz bola u Zdenky, tiež si povyberať. Je tam... Ja ak niečo potrebujem, tak to poviem krstnému, nie? No, áno. A on mi to potom povie, ale to stojí veľa peňazí. Ja poviem, no ale na Vianoce, im to dá takú darček. Tak to tak ako zvládnem. Posúvam to až tam a tým pádom dostanem na Vianoce nejakú letnú súpravu na jogging. Možno. Ale nemáte to aj vy tak, že naozaj tie vianočné darčeky majú proste inú atmosféru ako tie narodeninové. Že na tie Vianoce to sa fakt, no aj, jej, pero. No? Lebo ti to tak, jej, veď žijem, ale zdraví sme. Nie, ale uznajte, ponožky pod stromčekom sú klasika, nie? Nie je to fajn, ponožky pod ja stromčekom? Ja sa teším vždy. Ale jasne, že ponožky sú pížanko, super. Ponožky, všetko. Aspoň ideš aj dokonca... navštevi bosa, máš si čo dať. A dnes je v móde, že každá iná. Áno. To vyzerá, ako keby to boli naozaj, že pozmetané. To je takzvané prekliatie všetkých matiek, ktoré perú. No nevieš tak preto, že aj keď máš ten istý pár, tak každá pračka má tú kúzelnú schopnosť, že vlastne oddeluje do nenávratná. Proste dáš, ja neviem, 12 párov a vráti sa ti 7,5. O tom bol nakrútený film dokonca. Animovaný v Čechách Lichožrúti, ktorí kradnú, to sú normálne existujú stvorenia, kradnú ponožky, jednu vždy ukradnú z páru, samozrejme.